Dnešné video sa bude venovať vojnovým konfliktom antického Grécka. Vítam vás pri jeho sledovaní. Prvá známa literárne spracovaná udalosť z dejín Grécka je vojna. Trojská vojna, ktorú Homer zväčšil vo svojich eposoch. Od tej doby by sa mohlo zdať, že na Peloponéze vojna nikdy neskončila a mier bol len krátkou prechodnou epizódou. Malé žiarivé poly sviedli množstvo vojen o pôdu, náboženské kulty alebo v rôznych spojenectvách o hegemóniu nad malým kúskom polostrova. Zo so zoznamu nemôžeme vyškrtnúť ani početné občianské vojny. Tradícia olimpijského panhelenského mieru každé 4 roky musela mať v takomto svete blahodarné účinky. Z množstva vojen svojim rozsahom aj charakteristikou už 2000 rokov vyčnevajú dva konflikty – grécko-perské vojny a peloponéska vojna. Oba vojnové konflikty máme podrobne opísané antickými autormi. Grécko-perské opísal Herodotos a peloponésku Tukidides – Napriek tomu sa niektoré údaje, najmä o veľkosti armád a bytiek, v rôznych zdrojoch rozchádzajú. My budeme uvádzať tie, ktoré sme mali k dispozícii. Skôr ako sa pozrieme na tieto dva konflikty, pozrieme sa, ako to v antickom Grécku bolo s armádou a vojenskou povinnosťou. Vojenská povinnosť patrila k základným povinnostiam slobodného občana gréckej polis. Vo viacerých polis túto povinnosť mali aj cudzinci, ktorí mohli v polis žiť. Podľa niektorých prameňov každý občan minimálne raz za život zažil vojnovú výpravu. A starí Gréci túto povinnosť brali veľmi zodpovedne. O filozofovi Sokratovi sa traduje, že vojnových výprav sa zúčastňoval ako obyčajný vojak. Vynikal v odolnosti a prekonávaní útrap. Dokonca raz, keď všetci prchali z boja, on stál pri svojom veliteľovi a pokojne sa díval nepriateľovi do očí. V najstarších dobách je vojenská taktika jednoduchá až primitívna. Muži sú organizovaní podľa rodín, pod svojim kráľom, bratstvo za bratstvo, kmeň za kmeň, ako píše Homer. Bitka sa mení na boj muža proti mužovi, každá skupina bojuje za seba. Významné miesto majú vojvodcovia, ktorí prichádzajú na bojsko na vozoch a často zápasia medzi sebou pre zhromaždenými vojakmi. Obraz spartskej armády je už úplne iný. Spartania sú celý život vojaci a len vojaci. Ich vojenská príprava a organizácia nemá obdobu. Muži sú organizovaní podľa veku do základných jednotiek, čiat, ktoré sa spájajú do väčších celkov, rôd. Sústavné spoločné cvičenia robia z ich pohybov baletnú choreografiu. Popri falangách hoplitov zo slobodných sparťanov existovali aj pomocné a technické zbory s periojikou a dokonca aj hejlotov. V iných mestách je častá mobilizácia vytrhnutím z civilného života. Týka sa najmä slobodných občanov. V Atenách je povinná vojenská služba od 18. do 20. roku. Potom sú občania zaraďovaní do armády podľa svojej príslušnosti k spoločenskej triede. Dôstojníci, vrátane najvyšších stratégov sú volení. V takejto armáde je velenie náročnejšie. Xenofón píše, ak chcete, aby vás vojaci poslúchali, musíte im ukázať, aké výhody plynú z poslušnosti. Špeciálne postavenie má vojnové lodstvo. Tu vynikajú najmä Atény. Vychádzali zo silnej tradície námorných plavieb počas kolonizácie, ale vznik silnej atenskej vojnovej flotily je spojený až s grécko-perskými vojnami a smenom stratéga Temistokla. Jadro flotily tvoria tri rémy, veslice so silným čelným bodcom, ktorým sa snažia potopiť nepriateľské lode. Predohrou grécko perských vojen je územná expanzia Perskej ríše. Za kráľa Kýra a Dáraja I. Perzia ovládla územie Malej Ázie a pod jej vládu sa dostali i grecké maloázijské mestá vrátane najznámejších Miletu, Efezu a Smirny. V rokoch 500 až 495 pred našim letopočtom vypuklo povstanie greckých miest proti perskej nadvláde. Mestám prišla na pomoc aj atenská flotila. Pomoc ako taká nemala úspech. Mestá boli porazené, milé to a vyplienení. Ale stala sa vhodnou zámienkou na začiatok vojnových výprav proti pevninskému Grécku. Prvú výpravu zorganizoval roku 492 pred našim letopočtom Dárajos I. Napriek veľkým ambíciám nemala úspech, aj keď je pravda, že v jej prípade zohrala veľkú rolu náhoda. Veľká perská flotila postupovala popri pobreží Egejského mora s cieľom preniknúť do Grécka zo severu. Búrka pri mise Atos ju však skoro celú rozmetala a výprava končí. V roku 490 pred našim letopočtom sa Darius prvý pokúsil o reparát. Jeho flotila postupuje tentokrát najkračšou trasou pomedzi Egejské ostrovy. Jediná a rozhodujúca bitka sa odohrala nedaleko pobrežia na rovine pri Maratóne, asi 40 km juhovýchodne od Atén. 20 až 26 tisíckam Peržanov sa postavilo 6 až 10 tisíc Atenčanov a Platajčanov. Grécku armádu vedie Miltiades, ktorý si v praxi môže overiť správnosť svojej obranej politiky, ktoré cieľom je vybudovanie silnej pozemnej armády. Grécka armáda zoskupená do šíku s posilnenými krídlami napriek veľkej presile zautočila ako prvá. A vyšlo to. Peržania síce odrazili a zatlačili späť stred šíku, ale grécke krídla ich uzavreli a postupne zlikvidovali jadro Peržanov. To všetko vraj ešte skôr, ako sa stihla vylodiť celá perská armáda. Mýtus víťazstva pri maratóne je posilnený legendou o bežcovi, ktorý do Aten priniesol správu o víťazstve a padol mŕtvy. Tretiu mohutnú výpravu vedie v rokoch 480 až 479 pred našim letopočtom král Xerxes. Armáda sa sformovala na území Malej Ázie, postupuje na sever a po prekročení Helospontu sa rozdeluje na dva prúdy. Pozemná armáda postupuje zo severu do srdca Grécka. V krivolakých zákutiach členitého pobrežia sa je pri termopilách postaví hrstka Spartanov. Má strategickú výhodu. V horskom priesmyku má brániť uzučký priechod pred armádou, ktorá má problémy terénom prechádzať, nie to rozvinúť bojové formácie. Ako je všeobecne známe, 300 statočných na čele s kráľom Leonidom splnilo svoju misiu dokonale. Kým sa dalo, bojovali, keď sa im vďaka zrade do chrbta dostala perská armáda, do jedného padli, tak ako im zákony kázali. Peržanom sa otvorila cesta do vnútrozemia, vtrhli do Atiky a vyplienili Atény. Druhé dejstvo výpravy písala perská flotila. Postupuje takisto popri pobreží a smeruje k Aténam. Kľúčovú scénu zohrajú flotily pri ostrove Salamína. Mohutná perská flotila, uvádza sa približne 1000 lodí, nemá o výsledku zrážky s 370 gréckými spojeneckými galérami vôbec pochybnosť. Traduje sa, že perský král si nechal venie strón na vršok jedného z ostrovov, aby mal dobrý výhľad. Grécky vojvodca Temistokles, ktorý je otcom myšlienky opevnenia atenského prístavu a silnej atenskej flotily, však ušiel na peržanou búdu. Klamlivým ústupom ich vládal do úzkeho priestoru medzi ostrovčeky, kde nemali šancu využiť svoju početnú prevahu a kde si dokonca sami sebe prekážali. Výsledkom je víťazstvo Grékov a tajný útek perského kráľa z ostrova. Zaujímavosťou je, že v bitke zahynulo veľa peržanov preto, lebo jednoducho nevedeli plávať. Gréci z potopených lodí sa zachránili na blízkych brehoch, pretože tam doplávali. Bodku za treťou výpravou dala roku 479 pred našim letopočtom bitka pri Platajách, v ktorej Gréci porazili zvyšok perskej armády, ktorý prezimoval v Grécku. Vojny ale pokračujú až do roku 449 pred našim letopočtom, kedy bol podpísaný mier, ktorý zaručuje nezávislosť gréckych miest. Z grécko-perských vojen vyšli posilnené dve kľúčové polis – Sparta a Atény. Oba štáty mali na výťazstve rozhodujúci podiel a pozíciu získanú vo vojnách dokázali maximálne zúročiť. Okolo Sparty sa sformoval Peloponésky spolok a okolo Aten Atenský, pôvodne Délsky námorný spolok. Prvýkrát v histórii môžeme hovoriť o politicko-vojenských blokoch. Vzájomná rivalita prerastá do zápasu o hegemóniu nadvládu nad celým Gréckom. Oba štáty majú rôzne záujmy a absolútne odlišné ústavy. Atény sa pokúšajú dokonca svoj politický model exportovať a snažia sa vytvoriť celogrécké panhelenské spoločenstvo. Najsilnejším odporcom je práve Sparta a Periklovi sa aspoň darí v roku 446 pred našim letopočtom dojednať so Spartou 30-ročný mier. Rozbuškou konfliktu sa stáva zástupný problém s Korintom. Ten ako spojenie Sparty sa dostane kvôli inej malej polis do konfliktu s Aténami a vojna je na svete. Druhý konflikt je rozdelený na dve obdobia. Prvým je Archidámová vojna. Obe strany siahli po svojich osvedčených zbraniach. Spartská armáda vpochodovala do Atiky, začínajú plieniť a ohrozuje Atény. Aténska flotila sa pomocou výprav snaží utočiť na územie Sparty a jej spojencov. Obyvatelia Atén sa stiahli za dlhé múry. To sú hradby spájajúce Atény a prístav Pireus a čelia útokom. Množstvo ľudí v malom priestore je ale ohniskom chorôb. V Atenách vypukol mor, ktorému podľahol aj Perikles. Vlečúci sa a vyčerpávajúci konflikt bez výsledku ukončil krátky o miere roku 421 pred našim letopočtom. Netrval ale ani rok a vojna sa rozhorela opäť. Súčasťou druhej, dekeleskej vojny, je aj neúspešná výprava Aten na Sicíliu, ktorá je obilnicou Sparty. Po dlhých rokoch má nakoniec Sparta viac síl a v postave Lysandra aj úspešného vojvodcu. Celá vojna končí bitkou pri Aigospotámoj, v ktorej Sparta definitívne výťazí. Dôsledky prehry sú kruté. Okupácia s vojskom, nastolenie vlády 30. -tých tyranov, čo znamená likvidáciu demokratického systému, rozpustenie námorného spolku a koniec expanzie, zbúranie hradieb, likvidácia flotily, platenie reparácií. Viac ako 2000 rokov sa v európskej kultúre rieši téma grecko-perských vojen a peloponéskeho konfliktu. Uvádzajú sa ako modelové príklady, ako vzor a ako antivzor. grécko perské vojny sa vnímajú v podobe, ktorú im dal už Herodotos. Boj vyspelej gréckej civilizácie proti barbarskej civilizácii Peržanov. Je to model vojny za vznešené ciele, slobodu a nezávislosť. V čase tretej výpravy 31 gréckých obcí vytvorilo spoločenstvo, čo je ojediný príklad jednoty. Zjednotenie prinieslo úspech, nielen slobodu, ale aj prosperitu. Peloponenská vojna sa javí v úplne inom svetle. Podľa Tukidida jej nevyhnutnosť spôsobil rast moci Atén a poplach, ktorý podnietil v Sparte. Rivalita dvoch najvýznamnejších polis a boj o nadvládu nakoniec vedie k úpadku celého Grécka. Atény zdevastované porážkou upadajú. Vyťazná Sparta vyčerpaná vojnou nedokáže udržať nadvládu a strácajú nasleduje množstvo ďalších vojen rôznych koalícií, ktoré uvrhli Grécko do chaosu. A ako to už býva, sme to vždy niekto využije. V tomto prípade to je sused zo severu, Macedónia, ktorá začína písať ďalšiu kapitolu gréckych dejín. Ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutie pri ďalšom videu.